Takže ahojte, momentálne sa už nachádzame na pozemku jednej vily v Maďarsku. A je to takáto, vidíte, žltá stavba s vežičkou. A vyzerá to celkom zaujímavo. Uvidíme, čo to bude znútra. Teda poďte s nami, ak vás to zaujíma. Čo viem o tejto vile je to, že tu bola naposledy škôlka. Takže uvidíme zrejme nejaké pozostatky škôlky v opuštenej vile. Neviem ani, kde tu je nejaký vstup, či tu je vstup. Vôbec. Musím to obehnúť celé. Potom sa uvidí. Toto vyzerá na vstup. Škrtite chvíľu, dáme to svetlejšie. Tak. Smrdí. Musne. Čo už? Poď. Vidíte, tu sú schody nahor. Táto vila kedysi vraj slúžila ako škôlka. To bola asi posledná funkcia. Takže v podstate uvidíme bývalú škôlku vo vile spravenú. Pozrite, toto bol zaujímavý priestor kedysi. Asi tichšie rozprávať radšej. Vedľa sú nejakí robotníci. Začala nejaká stavba. Tu celý ten priestor v podstate vyzerá tak, že tu mali uložené nejaké veci. A to čo bude, nejaká kuchyňa alebo niečo také. Povedať, ale asi áno. To boli buď to nejaké kúpeľne alebo kuchyňa, kde je to vykachličkované. Aj tu na druhej strane. Už je to dosť také zničené. Dobre, ideme hore. Zrite, to schodisko je pekné ešte. Má také zdobené zábradlie. Kovové. Fíha, tu už sa to trošku aj prepadá, tá podlaha. Vidíte, takéto diery sú tu, v tých parketách. Sú na skle takéto zaujímavé hviezdičky. To je niečo ešte, čo pripomína, že tu bola škôlka. Bolo vystrihované takými dekoračnými nožnicami. Pamätáte si také nožnice? Kedy si to bol taký trend? Neviem, čo to znamená. Marceli, to prelož mi do komentára. Každopádne závidím tým deťom, my sme takúto peknú škôlku nemali. To je niečo povyznačované na zemi. Možno tu mali nejakú kvázi takú mini telocvičňu. No, pozrite, toto je milé. Aké malé záchody. To v týchto škôlkach je vždy. Mini záchody. Dobre, pôjdeme ďalej. Všade sú tu. Všade to tu maďarčine zvláštne. Toto neviem, či neobídem radšej. Či? Chci, že ma to udrží. Nestúpaj na to. Obíď to.
tiež nejaké kúpeľne. Niečo také. A nie. Toto je nejaký výťah. Z dolu zrejme z kuchyne. Ale tak chodia tu ľudia asi. Hýbe sa to? Tak poď. Opatrne. Som hore. Vidíte, tu sa dá ísť ešte na strechu, asi aj tu. Toto je strecha. Pod krovie. Ešte jedna kúpeľnička asi. Mám taký pocit, že som v tej veričke. Asi hej? Podľa mňa som v tej veričke. To tak vyzerá. Sú nejaké sprchy. To sme v tej veričke, nie? Asi ja poď po jednom. No toto nie, či? Okay. Zišla som, žijem. Druhá časť toho schodiska nie je taká pekná drevená, ale vidíte, s tým kovovým zábradlím, ale tiež to dobre vyzerá. Tak myslím, že už sme pozreli všetko, čo sa dalo. Toto bude len také kratšie video, pretože ten interiér už nebol moc zachovalý, ale bolo tam pekné schodisko. Takže som rada, že som sa sem odbehla nazrieť. Takže vidíme sa znova pri nejakom ďalšom videu. Ja ešte sama neviem, čo to bude. Možno ďalšia vila, možno niečo úplne iné. A tak vidíme sa opäť na budúce.